No, ahojte, dneska si zahráme Battle Royale. Presne tak, ako som nechcel. Áno, Battle Royale. No, landím sem. No dobré, takže ja landím vždycky tu hore. Tu hore, potom idem tam a potom slidnem dole na vlak. To už. Dobre, som na vlaku. No, otvorím si trezor. Nič moc. Ako toto by sa mi zišlo. Trakovacia pištolka, auto. Maybe. No tak to budem hrať. Tak. Otvor sa už rýchlo. Chcem už ísť preč. Toto nie je dobré. Toto neskončí dobre. Toto vôbec neskončí dobre. Zastav už. Už zastav. Ja. A zdráme. Tu väčšinou býva auto dole. Zoberiem auto. A im to faka. S prepáčením YouTube. Teraz idem na Demon's Dojo. Vždycky takto chodím, každú hru. No ale keď odobrali Godzillu, keď odobrali vlak, no tedy som padal na stred mapy, lebo som chcel mať buď Godzillin medailon, alebo byť Godzilla. Jumpaldy. To auto je strašne pay to win. Ono vie lietať. To som myslel zo srandy. Kto to pochopil inak, tak are you serious right now, bro? Hovoril som, lietam. Ja lietam. No, zabijeme bossa. What? Dobre. Ako nechcem to sa ako si bez huntingy. Katanu
ľudia chcú mať. Katana je to čo je? What? Ok. Dobre, to vidím prvýkrát. Ako tá maska. Tú masku si nechám a pôjdem na ostrov. Tam. A tam to vymením za katanu. To je lepšie. Podľa mňa. Napíšte, aký ľudia hrávate vy. Jak pôjde písať do komentárov. Čož asi nie. A skúsim to nejako urobiť. No. Točím. No. Ako som našiel. No daj mi niečo dobrého. No, čo mi dáš? Čo mi dáš, prosím, pampu? Prosím. Najlepšie NPCčko na svete. Musím si natankovať. Jak by si chceli nejaké aj, že video z inej hry, tak stačí povedať, teda napísať do komentára. A kľudne. Alebo ak budete si chcieť so mnou zahrať, čo asi nikto nebude chcieť. Tohoto sa nestrieľa. No. Takže. Idem si repernúť auto. Kebyže ešte získam tú katanu, hentu, tak mám, že God Loadout. Až po štvrtej zóne sa mi spawnuje. Jak dobre viem. A pozrite sa na nedeľné video, že čo na neho poviete. Bol by som rád, kebyže sa pozriete na ne. To bolo oficiálne prvé video na tomto kanáli. Určite nie. Hej, ja si robím srandu zasa. No. Tam nejdem, idem tu hore. Tu chvíľku pokempím. Sa mi zdalo, alebo sa tie hory zdvihli? Keď odobrali vlak, tak moja lokácia bola tuto. Toto bola moja lokácia, kde som padal. Nepoznám typka, ktorý by nechcel mať takýto loadout, ako mám teraz. Tak, môžeme pokračovať. Ja idem do zóny. Už by to chcelo aj ten ostrov. Typek. Pušnem ho. Zastav sa. Si mi zišla tá huntinga.
co zas týpek? Bot. To je totálny bot. Som... No. Big tu je ničí. Ale NPCčka, hej. Cooked. Takže auto mám niekde tu. Chcete vidieť, ako lietam? Myslím to takto. No. Kde zdroj? Kde zdroj, typek? Haló? Typek? Haló? Kde si? Kde je ten typek? A kde je? Aj tu je. Vyskočilo nám. Späť. Mám tu snipera. Aha, tak to nebol on. Aha. Super. Som dead. Berem nové auto a pakám. Utekam. Kamo, to sú sami tí? Kamo, poď sem. Dohyluj ma presne. Dohyluj ma. Ja si počkám, ty ma zatiaľ dohyluješ. Ide. Dobre. No, skoro som už tu. Vždycky auto zjde. Jak skočilo. Tak, poď sem, kamaráde. No. Tam máš kamaráta, ktorý sa s tebou hrá. Jej, aké pekné. Týpek. Proč nemám ty malé?
Hood, chill. Tak typek je no chill. Som mám ten medailon. Cool. A tu máme kamaráta. Díky. To je všetko, čo som potreboval. No, nie je to všetko, čo som potreboval. Chcel som tú katanu. Ale ja som spokojný. No. To bude veď. Že by som dal win ako v minulom videu. No. Nevidím nikoho nikde. No. GG.